ďalšími oficiálmi. Dobre, ešte budete vedieť. To vieš, učiteľia tam. Som doma v tomto meste. Už druhé polstoročie dýcham jeho vzduch. Tlačom stopy čoraz unavenejších nôh do chodníkov a ulic toľko ráz už premenovaných. Ako by im každá doba musela priniesť okrem usnúcej zástavby aj nové mená. Napriek tomu a mnohým ďalším veciam mám rád toto mesto. V niečom krásne a v inom trochu smutné. Ráno čo ráno, keď chádzam do našej sídliskovej samoobsluhy a podľa psíkov uviazaných o stĺpiky, viem skoro s istotou odhadnúť, koho dnes stretnem pri preplnených regáloch alebo priamo v rade pri pokladni. Hovorím si, kde inde na svete by sa mi čosi také mohlo stať. Som tu doma, v tomto mojom meste.
privítala pána inžiniera Vladimíra Rusnáka, prvého občana nášho mesta. Zároveň dovolte, aby som vás všetkých srdečne privítala na vernisáži fotografií uskutočnenej pri príležitosti 80. výročia založenia mesta. V tomto jubilejnom roku pripravilo mesto pre nás a pre návštevníkov nášho mesta množstvo kultúrnych, športových i spoločenských podujatí, ktoré vyvrcholia v dňoch 20. júna až 23. júna. K oslavám sme sa pripojili aj my výstavou fotografií pod názvom Metamorfózy mesta Svít. Metamorfózy mesta Svít nepredstavujú iba premenu pôdorysnej štruktúry mesta, jeho architektonického ducha či demografického vývoja. Práve naopak, zachytávajú organický vývoj mesta i človeka v ňom žijúceho, vyjadrujú zmenu funkcie mesta vo vzťahu k regiónu, prírodnému prostrediu, no predovšetkým jeho obyvateľom. V roku 1934 uprostred prírodných krás pod Tatrami odkúpila spoločnosť Tomáša Baťu zo Zlína pozemky obce Veľka. Tu bola postavená prvá výskumná stanica, Baťove závody Batizovce, alebo aj výskumná stanica výroby umelého odvábu Baťových závodov Batizovcila. Krátko po dohode o odkúpení pozemkov sa začala výstavba budúceho mesta, prvá továrenská budova i prvý obytný domček. Žiadny obraz či slovo nedokáže tak veľmi zachytiť, vypovedať udalosť, okamih, ako ľudská spomienka. Aj touto výstavou sme chceli vyjadriť úctu všetkým, ktorí toto mesto budovali vlastnými rukami, tvorili ho a zveľaďovali. Želáme si, aby tieto nádherné fotografie, ktoré sa nám podarilo zhromaždiť na tomto mieste, aj vďaka vám, nám pripomínali dôležitosť histórie, pretože to je naša história, história ľudstva, história každého človeka. A tak, ako je dôležité uchovávať si spomienky na tieto krásne okamihy, významné je i podeliť sa o nich s mladšou generáciou. Prajem vám a aj všetkým návštevníkom výstavy príjemný zážitok a tvorivú inšpiráciu. Na záver by som sa rada poďakovala všetkým, ktorí nám akýmkoľvek spôsobom pomohli s organizovaním výstavy. Ďakujem. Aby som týmto našu výstavu zahájila, otvorila a pozývam vás na malé občerstvenie, keďže ste už niektorí dlhšie stáli a aby ste si s chuťou popozerali tieto fotky. Takže ešte raz všetci vítajte. Gracias.